Bim, chodzi do jego. Czuć pełny rychem, będę to przecież widać. Ludzie, tam ja pani, idę do cach, rok do zadu, co on tu wszystko sprawił. Ale czas podle mnie wam asi ukazać, że jak to tu wszystko zniknęło. Budem sa snažiť robiť také nejaké lepšie videá. Teraz som zase chvíľku bez napadov. Ale budem dúfať, že sa toto video bude páčiť. Pokiaľ ono bude nadať like, bude zdieľať, pretože fakt zdieľanie by mi pomohlo a chcem aspoň hitnúť 400 odberateľov, už prosím, fakt ja som zúfal. Takže dúfam, že sa vám bude páčiť robenie tohto štúdia, takže ešte dáte like, zdieľajte. Takže si užite dokumentáciu urobenia tohto štúdia. Som to mám teraz bordel jak prasa, ale to mi odpustíte dneska. Otlačiť. No však, poviem tak ako Betty mám potom ono tam. A správa hľadám toto. No a túto správu. Ja hovoril sme, že tieto tri steny robíme dneska. A bude sa ti chcieť o 7. malovať? A všetky tri o 7 asi nie, ale tak... Tuto a túto napenetrovať. OK. To potom spolu namalujeme. A zajtra ty to urobíme a potom vieš večer ty to. A zajtra, že už o 11. sa ide GV. Tak začne ono, takto z vrchu. Takto si daj. Don't get my drone, so you're gonna stay, cause you just let me know. Teraz som ani nahral, jak som to zrobil. Toto celé. Čiže chyba celá stena a hento, ten kusok, so toto som natrel, preto mi už to nahrával, so na to. Guma je preč, steny sú ponatreté. It's time to do some clean up.
zaznamená vám postup. Ďalšiu. To sa tam odreže. Ten zvyšok ide sem. Musí sa asi zmúčené klas. Musíme dať do odváhy tento prvý rad. A za každým kontrolovať. Preto sú tie koliky, aby nemáš rovnú stenu. Vieš? Aby som našiel nejaké body, aby tu bolo. A kvôli túto. A toto budeme musieť odmeriať, aby sme tu robili výraz. To odpíliť. Toto sa potom spojí. OK, so I have everything right now. Už iba toto, ale musím kúpiť novú predĺžovačku. No, dobre. Takže zapnem si predĺžovačku, televízor, ktorý mala moja starka a teraz ju môžem normálne užiť. To vyzerá úplne inak teraz, kamaráde, jak na začiatku. So, hej. Ešte si pár vecí zoberiem. Už mám všetko, hádam. Mám svoj televízor, ešte pár vecí. A už mám hotovo, mám fajn, proste môžem ísť spať. Však to vyzerá. Funguješ vôbec? Je za tie baterky. Nazdar. Nemám tu nabíjačku, však tu nemám nič. No vedľa, obývačke. Ak nie je pripojené, ale tu nemám Wi-Fi. Som nedočiahne Wi-Fi. KO JE! Jak sa to zatvakáva? Dobre. Dobre, ticho. Ani slovo. Prepojenie bolo už úspešné. Finally, addressed. Nemám internet? Ako ne. Môžem oddychovať. Plne iná miestnosť, tam sa zrazu. A finally, ja mám letky. Iná miestnosť, úplne iná. Cudzia. Moja. Ježišmarja. Ešte musím. Môj perfekcionistický zmysel mi nedovolí ešte voláčo. Tam mi ešte chýbajú lišty celkom. Man. If I'm gonna be honest. Tam mám gitány. Čo to ešte mám vlastne? Tento mám LED pásiky. Ja som ešte nevyskúšal. Dúfam, že som sa nepomýlil a neprešiel sa mi. Finally. YouTube. Čo to mi tam naskočí? Jasný film za Minecraft. Yes, I'm MrBeast Gamer. Prečo gamer? Andrew Garfield. Five Nights at Freddy's. Ani náhodou. Technoplay. Reakcia na Technoplayda. Reakcie. Prečo mám reakcie? Blender. Míša. What happened to Pokémon Go Kid? Drogy. Richard Medla. Dobrý kanál, na ktorý by mal každý odoberať. Presne tak mu byl. 339. Ježiš, to je veľké volume. No druhé má tých 10. Alebo aj 8, 7, 6, 5, 4. Dáme to na 4. Pustíme si veľa ako montáž. Raiden. Tá kvalita. Man, don't blame me. Nemám tu internet. I'm gonna be motherfucking happy. OK. To si nechám na video. To bude ďalšie. To bude ďalšie video. Potom ja som to, ktoré už robím, tak už
Why you always in the mood? Fuck it, love, I can read you. I ain't gotta tell you what to do. I'm trying to play cool. Baby, I'm playing my rules. Everything is better than to do. Ešte nás to čaká veľa vecí, čo robiť. Bye. Ešte chýba sa aj potulkovú scénu. Koľko je vlastne hodín? 23:30? Poď ma ty! Ten joke sa musel spraviť. Boa, dobre, vypínam to.